Čus ľudská, vítaj z minulého PCFáku. Ospravedlňujem sa už pri ďalšom videu a moje videa budú také kratšie. Budú ukázané spáje. Dneska si dáme Survival Games a bude to na servere Survival Games a bude to jedenáctik. Musím to teraz dobiť. Tak, čo ideme robiť? Jo, som Seeker. Jo som to Vexor. Tu máš. Jo, jeden Seeker je pec, tu je další. Videl som tu... Jo, Ancest. Hej, to je pec, o čom? Asapugo. Jo, som zabil ďalšieho. Ten Seeker tam má jednu výhodu. To haluzné, to je musím veľmi dostať vonku, by to bola haluz. Rozmýšľam. Jo, a chcel som sa opýtať, či mám spraviť server na hosting. Ale veľa ľudí mi písalo, že to je blbosť, že sa to neoplatí. Tak ale ja mám iný názor. Keďže mám iný názor, je to môj vec. Ostatní si môžu vyčuhnúť okom. Halo, chalano. Ráta, makazálka. Začujte. Ospravedlňujem sa za každé nadávky, ja to budem vypípávať. To píp, ja som píp. Nemá krokom píp. To je znovu zaškodný som povedzme dokola píp. Tak, ľudia. Toto je asi z tohto videa všetko. Bol tu ukážky zo OSG. Takže ďakujem vám za pozornosť tohoto videa. Tak, čus!